Pozdravujem vás, dneska som sa namotivovala, že prosím vás, idem vymalovať a vytapetovať stenu v spálni a idem navrtať nejaké police, aby sa to tu konečne pohlo, pretože nechce sa mi na nikoho a na nič čakať, na žiadnych tapetárov ani na nič. Idem sem dať tapety, ktoré mi zostali z domu, čiže idem to normálne, že poskladať so zvyškou. Tu budú 2 pasy jednej tapety, potom bude 1 pas inej tapety a zvyšok steny vymalujem. Má tam byť ešte takéto zrkadlo za postelou. Ideme na to, ale najprv idem asi navrtať tie police, pretože sa že vraj tu môže vrtať iba do 6. A toto je karma, baby! Otravovala ma celú noc a takto som ju našla teraz. Bitch, I said what I said. Ja mám baterku. Ideme na to. Čo som si sadla? A teraz sa vidieť tých chlapcov, ktorí hovoria, no keď si taká feministka, postav si sama dom, není problém. Samozrejme, každý človek, ktorý má aspoň priemerné IQ, vie, čo znamená feminizmus a že to není o tom postaviť si sám dom. Ok, dal som tam moždenky, ale teraz rozmýšľam, že či tú stenu ešte nečmajznem na túto farbu. Čo myslíte, mám ju navalovať alebo ne? Ale asi to tam dám. Ok, takže prvá vrstva by bola a za nejakých 5 až 8 hodín budem natierať druhú. Tu mi trochu vybehlo na strop. Fuck. Už viem, prečo tapetujú vždy dvaja. Ja ti neviem, že či takto to má byť, ale mne vážne ide do lomietka. Ale čo oči nevidia, srdce nebolí. Prišli ma pozrieť chlapci. Hola. Hola je moje! Prosím vás, keď budem chcieť tapetovať, tak ma zastavte. V živote nikdy toto nemôžem už robiť. Tento TikTok si tu uchovám, keby náhodou chcem niekedy v budúcnosti znova lepiť tapety, tak si pozriem toto video. A to bude moja demotivácia. Si sa pýtal, že či na tom cvičíme? Stoja na klavír, okej. Vy ste došli na exkurziu? Áno, pozeráme. Ukážte, čo tam ešte ulovíte. Poď. Čo pekné som si kúpila. Poháre na Sex on the Beach. Áno. Ukáž ešte. Deku. Oh! To je unboxing. Unboxing, dobre. A poháre na víno. Tak tu sa pije. Ešte len sa bude, keď budem musieť dávať dole tie tapety a budem robiť na novo omietku.